Je 10.03 a nastal čas si niečo povedať. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli na náš čas a spoločne strávime približne tú pol hodinku a budem sa snažiť to skratiť tak, ako to vôbec bude možné a povedať vám do tých 30-40 minút maximum informácií, ktoré budem schopný, takisto aj s kolegyňou. A táto prezentácia bude nahrávaná, takže po skončení prezentácie vám potom budú zaslaná táto prezentácia aj po video audio forme. Môžete potom šerovať so svojimi kolegami. Čiže začíname. Moje meno je Tomáš Pavlovič a pracujem na pozícii Key Account Manažera pre Slovenskú republiku. A budem vám rozprávať to, aký je to krásny pocit si nájsť napríklad alternatívu toho svojho nedostupného káblika. A takisto ako je veľmi užitočný celý náš online portál a celý online ekosystém LAPU. A so mnou je tu aj moja kolegyňa Markéta Blažková, ktorá vám povie o sebe. Já zdravím všechny, přeju hezké dopoledne. Moje jméno je Markéta Blažková a jsem zodpovědná za zákaznické centrum. Mezi naše úkoly mimo jiné právě patří ověřování dostupnosti, hledání alternativ pro zákazníky a my všechny tady tyhle informace, které my čerpáme, máme i na našich webových stránkách. A proto naším cílem dneska tohoto webináře je vám ukázat, kde ty informace najdete. Jak je najdete rychle, jak je najdete bezpečně, jak si ty informace ověřit. A v případě, že je potřebujete opravdu operativně, tak nemusíte závislí potom na informacích ze zákaznického centra nebo od kolegů z obchodního úseku z LAPU a jste schopni si je najít okamžitě. No a my na tom zákaznickém centru pak budeme jenom přijímat vaše objednávky. Pokud si je teda nevytvoříte přes e-shop taky sami, protože to je samozřejmě taky možné. Ale určitě jsme vám k dispozici, telefony na našich webových stránkách jsou, takže pokud bude cokoliv potřeba, tak určitě volejte a pište a my odpovíme obratem. Já ještě doplním, že tomu e-shopu jde přijímání objednávok lepší jako nám dokonce. V každém případě vy můžete psát i dneska, máme k dispozici chat, takže já budu na chatu odpovídat na vaše dotazy, takže jakmile vás cokoliv napadne, tak určitě chat využijte. Máme tady i první otázku na vyzkoušení chatu. Takže jestli nám do chatu napíšete, vlastně jestli kdo z vás je již v LAPU, v e-shopu registrovaný a kdo není. Já to svým bystrým okem potom okamžitě vyhodnotím, protože tady nemám žádný počítač. Tak jenom ať si vyzkoušíme, jestli nám ten chat funguje, tak vás poprosím, jestli byste mohli do toho chatu napsat, jestli ano, jsem registrovaný, ne, registrovaný nejsem. A my pak se pokusíme i trošku přizpůsobit tu prezentaci oběma skupinám, případně tam, kde bude, která bude převažovat, tak se na to zaměříme víc. Já jsem si tady všimla, že tady máme přihlášeného i nějakého pana Martina Lapáčka, toho zdravím, to je asi náš junior někde v terénu u zákazníků. Takže příhodné jméno, zdravím, ale zdravím samozřejmě všechny a těším se na všechny dotazy. Máme to tady zatím tak půl na půl, ano, ne, dokonce se vám to tady vidím, že ne, nejsme, to se mi zdá, že zatím trošku převažuje. Já taky všem dobrý den i panu Šilhánkovi. A pan Lapáček není registrovaný, tak ten to určitě napraví. Takže Tome, většinou nám to tady, chat nám funguje a vypadá to, že většina ano. Ze zákazníků registrovaných zatím není, tak jenom si na to dáme pozor u prezentace a budeme jenom říkat, co vidí registrovaní, co vidí neregistrovaní zákazníci a v případě, že se rozhodnete potom pro registraci, tak uvidíte všechno, co vám bude Tomáš ukazovat. Super, děkujeme vám pěkně, Marky, a děkujeme vám pěkně za vaše odpovědi. A ja teda prejdem k tomu, čo sa dozviete na tomto webinári odo mňa ako prezentéra. A naučíme sa spoločne, ako sa jednoducho registrovať do nášho systému, aké informácie získate po registrácii a čo vlastne znamená byť registrovaný v online portáli MyLab. Nie je to teda len e-shop, ale je to celý ekosystém dokumentov, ako sú cenové ponuky, napríklad stav skladu a iné. Naučíme sa aj, že
na čo si treba dávať pozor a povieme si na záver, ako si ako využiť naše vyhľadávače, jeden z tých najpoužívanejších pre mňa, aj pre kolegov, aj pre našich zákazníkov je vyhľadávač káblov a typovanie alternatív a nedostupných materiálov. Ďalej už teda budem vám prezentovať na našej stránke lab.cz, kde si ukážeme spoločne, aké informácie nájdeme na stránke. Budem sa pohybovať teraz v katalógovom liste vybraného produktu, ktorý si vyberiem na našej stránke. Vyberiem si taký najpoužívanejší náš kábel Flex Classic 110, kde by sme si vedeli pozrieť informácie dostupné na katalógovom liste. Vidíme tu hneď možnosť informácie o výrobku, kde si viete stiahnuť informácie v našom jazyku, čiže v češtine, a sú v podobe datasheetu, čiže ak by ste potrebovali nie v angličtine, ale v tom jazyku, od ktorého, v akej pobočke vlastne hľadáte na internete LAPu, tak viete tu nájsť tie informácie v lokálnom jazyku pobočky. A viete si tu pozrieť aj veľmi rýchlo, na čo všetko ten kábel môžete použiť. Vidíte, že napríklad tento kábel má veľmi dobrú chemickú odolnosť, aj odolnosť voči olejom, dokonca za určitých podmienok je možné ho použiť v energetickej reťazi a je takisto za určitých podmienok skrutu odolný. Tu máte certifikácie. A pozrieme sa na seznam výrobku, kde už vidíte dostupnosť. Tá dostupnosť pri kábloch a vodičoch ukazuje e-shop veľmi dobre. A tej dostupnosti sa budem vyjadrovať pomerne často počas toho, ako budem prezentovať. A toto je prvý taký moment, kedy sa s tou dostupnosťou viete stretnúť, buď oranžová alebo zelená gulička. A ďalej už potom tú dostupnosť viete preniesť do nákupného koša, o ktorom budem rozprávať. Vidíte tu ďalšiu informáciu, veľmi dôležitú, bázová cena. Vidíte, že aktuálne nie som registrovaný na e-shope. Bázová cena je v českých korunách. Opakujem, bázová cena, to znamená cena bez zmedí. Toto ešte nie je vaša cena, ktorú platíte. Je to cena, ktorú by ste zaplatili ako keby bez zmedí a tá meď sa vám doráta až v nákupnom košiku, respektíve v treťom kroku nabytka. Môžeme sa prekliknúť na ešte popis výrobku, kde slovom máte napísané, aké sú vlastnosti a na čo je použitý, aké má certifikácie ten kábel, alebo náš výrobok všeobecne a technické informácie. Tieto technické informácie sú veľmi dôležité. Budeme na základe nich aj vyhľadávať. Napríklad je tu kód značení žil, tu nájdeme, že či sú to farebné žily alebo čierne číslované žily v tomto prípade. Vidíme čierne číslované, napríklad menovité napätie zistíme práve tu v technických údajoch. Ešte sa vrátim k seznamu výrobku. Jedna z najdôležitejších ikoniek, toto ičko, vám zobrazí rôzne dokumenty, napríklad datasheet v anglickom jazyku, ale aj rôzne certifikácie toho výrobku, napríklad CPR-ko, ktoré veľmi často naši zákazníci používajú. A iné. Takisto napríklad pri materiáloch, ktoré sa musia zložiť, tu nájdete manuál na skladanie napríklad konektorov. Prejdeme teda k tomu, aby sme si už vedeli zobraziť ceny po prihlásení sa. Pozrieme sa, kde sa dá registrovať na našu stránku. Registrácia do e-shopu je v pravom hornom rohu. Klikneme si na registráciu do e-shopu, tak to vyzerá. Keď ste už zákazníkom LAPu, väčšina z vás, predpokladám, že je takto máte jednoduchšie, vyplníte len svoje osobné údaje a potom na spodnej strane údaje o spoločnosti. Najdôležitejšie pre nás je toto zákaznícke číslo, ktoré nájdete na cenových ponukách, na našich objednávkach, na všetkých dokumentoch tam uvádzame vaše zákaznícke číslo, pod ktorým vás evidujeme.
viete tie na základe potvrdenia, potom vám prídu maily, niekoľko, konkrétne tri. Jedna je, že sme zaregistrovali registráciu, druhý mail vám príde s prihlasovacími údajmi a heslom dočasným, ktoré si potom zmeníte. Tretí mail, ktorý je veľmi, veľmi dôležitý, je link, ktorý vám sprevádzkuje e-shop, ako keby potvrdzovací link, na základe ktorého sa zaregistrujete a spojíte si e-shop. Ja sa teraz idem prihlásiť. V pravom hornom rohu je prihlášení. Napíšem svoje heslo, ak si ho pamätám. Včerajšia noc nebola burlivá, takže predpokladám, že mi vypadlo. Tak, sme prihlásení. Úspech. Prekliknem sa ešte do katalogového produktu, do katalogového listu produktu a už vidíme po načítaní, že sa nám zobrazili ceny v eurách. To je prvý znak, že všetko prebehlo dobre a že máme ceny v tej mene, ktorú potrebujeme. V pravom hornom rohu mi svieti Tomáš Pavlovič, takže všetko je v poriadku. A prejdem teraz na náš košík, do ktorého ja sa dostávam osobne a to aj odporúčam využívať. Najrychlejšia cesta, ako sa do neho dostať, je cez môj lab a nákupný koš. V nákupnom koši si viete teda pridávať materiály buď po jednom, ak máte naše výrobné číslo. Viete si materiály samozrejme importovať do nákupného košíka aj cez katalogový list produktu, kde vidíte znak košíka pri každom jednom materiálovom čísli. A viete ešte importovať, čo vám teraz ukážem, materiály hromadne. To znamená aj niekoľko desiatok, povedzme 20-30 materiálov naraz viete importovať do tohoto košíka. Viete si vy hneď na začiatku naterminovať svoju objednávku. Čiže dáte si tam nejaký dátum v budúcnosti a my vám na tento dátum celý ten nákupný koš a celú tú objednávku doručíme. Bohužiaľ nedá sa to na položkovite, dá sa to len na celú objednávku. Takisto si viete zadať vaše číslo objednávky, ktorú vám vygeneruje váš systém a tým pádom sa vaše číslo objednávky bude zobrazovať na objednávkach, na faktúrach, na dodacích listoch, na všetkom a budete si jednoducho vedieť potom spárovať vaše dokumenty. Pozrieme sa na hromadné zadávanie, čo je táto ikonka. Rýchle vložení více položek, klikneme na ňu a vieme si vybrať zmes káblov a našich materiálov, napríklad náš priemyselný konektor RE45 a k tomu prislúchajúci profinetový kábel. Tam máme rôzne produkty zo segmentu train, ale aj ochranná hadica, aj s vývodkou dokonca, a dokonca tu máme aj konektor k servomotorom, komplexný nákupný košík, ktorý si zadáme, dáme dále. A nákupný koš vám to hravo prečíta a uploadujú sa vám všetky produkty do nákupného koša. Čím viac materiálu, tým dlhšie to trvá. Máme ich tu. Vidíme hneď cenu medi, ktorú nám zobrazuje e-shop. A takisto vidíme bázovú cenu stále. V tomto kroku stále len bázová cena. Pri materiáloch, ktoré nemajú meď, je to samozrejme aj konečná cena za tú jednotku, ktorú máte zvolenú. Čiže jeden kus v tomto prípade. Máme tu ethernetovský kábel, kde vidíme jeho štandardné dĺžky napríklad a vidíme tu aj možnosť zvolenia iná hodnota, čiže vy si viete objednať štandardnú dĺžku, kde neplatíte strih,
alebo idete na inú hodnotu, zadáte tam aj 5 metrov, napríklad, a ten e-shop vás upozorní, že už platíte strih. Poplatok za strih je na e-shope 7,90. Cez zákaznícke centrum, ak by ste išli, tak je strih spoplatnený sumou 9,90, takže e-shop vám v tomto prípade ušetrí 2 eurá. A máme tu už cenu za 5 metrov. Ideme ešte do hromadného zadávania materiálov a skúsime si zadať číslo materiálu zákazníka. Nie je to naše, ale vy si viete zadávať do e-shopu aj čísla na základe vašich materiálových čísel v systéme. Musia byť tieto čísla spárované samozrejme s našimi číslami. Ak nám pošlete na zákaznícke centrum a zoznam vašich produktov, respektíve odoberaných produktov našich s vašimi materiálovými číslami, tak vieme spárovať jedno číslo naše, jedno číslo vaše a tým pádom viete napríklad hromadne zadať aj podľa vášho čísla zákazníka, si to hneď aj vyskúšame. Pričom e-shop vie prečítať písmena, číslice, ale aj znaky. Máme to skopírované. Zadáme si tieto údaje do košíka cez rýchle vložení více položek a e-shop nám to prečíta. E-shop teda nefunguje len na objednávanie, ale veľmi rýchlo si viete spraviť cenovú ponuku. Svoju vlastnú, k tomu sa dostanem, k tomu kroku, kde si tú cenovú ponuku spravíte. Vidíme na spodu krásne, že je výrobné číslo výrobku. Naše a vaše. Toto číslo sa bude niesť všetkými dokumentami. Na cenovej ponuke, na objednávke, na faktúre, na dodacom liste budete vidieť aj vaše číslo produktu. Vidíme tu ešte možnosť uložiť jako. Vy si viete uložiť tento nákupný koš, napríklad ako skúška. V pravom rohu si ho uložíme. A vidíme, že ho tu máme v vzor objednávky a CSV. Pokiaľ je to nejaký nákupný koš, ku ktorému sa chcete vrátiť v budúcnosti, stiahnete si napríklad cenovú ponuku, tu si odsúhlasíte s kolegami a prejdete už potom k objednávke, tak viete sa k nej tu krásne vrátiť a vyvolať si to naspäť do košíka a už len objednať. Tým pádom preskočíte ten prvý krok, ktorý som ja zadával. Vrátime sa teda naspäť. Hovorili sme o uložiť jako. Viete si teda tie dopyty ukladať, potom sa spätne k ním vrácať. Ideme dále. Je tam adresa, kde si viete zadať vašu predefinovanú adresu, ktorú máte u nás v systéme nastavenú, alebo viete si tam zadať aj inú adresu, prípadne aj uložiť adresu do pro budúci použití. Viete tam mať viacero adres a na základe nich sa si potom vyberať, ak máte napríklad viac pobočiek, kde chcete posílať produkty. Prejdeme k nabídce. Nabídka sa nám nahrá. Čím viac materiálov máme, týmto e-shopu samozrejme dlhšie trvá, ale nie je to nič katastrofálne, väčšinou to vždy nabehne do pár sekúnd, ako napríklad aj teraz. Vidíme v nabídke, máte zobrazené všetky údaje, ktoré vám posílame aj v nabídkach zo zákazníckeho centra. Vidíte tu svoj rabat, vidíte tu dodatočný rabat, vidíte tu cenu po rabatu a vidíte aj napríklad strih, ktorý platíte pri kábloch.
tomto prípade strich je zarátaný tu, príplatek za strich 7,90, ako som hovoril. E-shop v tomto zmysle ponúka výhodu, nie len 2% zľavy vždy, bez toho, bez obmedzenia sumy, ktorú objednávate, dopravu zdarma samozrejme a ešte aj poplatok za strich máte nižší. Čiže sú tam aj ekonomické výhody okrem tých časových, okrem tej časovej úspory. Viete si ponuku stiahnuť v PDF, vytisknúť nákupný koš. Dáme s podrobnými cenami a tu máte v pravom hornom rohu tisk cíl uložiť ako PDF. Ak si to kliknete na uložiť, tak túto cenovú ponuku, ktorú tu vidíte, vytvorenú, vám uloží do systému, do vášho počítaču ako PDF. A máte krásne za pár sekúnd cenovú ponuku, ktorú by sme vám poslali takisto z zákazníckeho centra. Aktuálne tie cenové ponuky trvajú od 2 do 4 dní. Takže naozaj ten e-shop je v tomto zmysle veľmi, veľmi veľký pomocník. Formát PDF. Ukázali sme si, ako si uložiť cenovú ponuku v PDF. A už v podstate prechádzame, ak už plánujeme objednať na platbu, kde mne síce nejde rozkliknúť, nie som bohužiaľ zákazníkom LAPu, ale vy, ak si rozkliknete platbu, máte tam nahraté svoje údaje, svoje obchodné nastavené údaje, ktoré sú v SAPe, čiže aj splatnosť. Ak s nami fungujete na faktúry, tak budete vidieť, budete môcť prejsť rovno do potvrdenia objednávky, príde vám prijatie objednávky, potvrdenie objednávky. Pri expedícii z nášho skladu v Čechách vám príde aj faktúra. Čiže fakturácia takisto, ako je nastavená v systéme SAP. A aj cenník. Prejdeme ešte na nástroje, ktoré v Môj LAP viete využiť. Viete tam využiť ešte stav objednávek. Stav objednávek znamená, že viete si historicky zadať objednávky, respektíve zobraziť objednávky, ktoré ste v LAPE spravili. Nie len cez e-shop, ale všeobecne. Napríklad v tomto prípade za 14 dní som vyskúšal spraviť jednu objednávku. A vy teda budete vidieť určite oveľa viac. A čo tam budete vidieť, tak vám zobrazím tu. Takto napríklad vyzerá objednávka skúška. Budete tam vidieť číslo objednávky naše. Ak ste si zadali, tak aj číslo objednávky vaše. A budete vidieť, alebo môcť si stiahnuť potvrdenie objednávky. Budete si môcť stiahnuť v dodací list a budete si môcť stiahnuť aj faktúru, čo je naozaj veľmi hodnotný prínos tohto portálu. Všetky dokumenty na jednom mieste. Budem hovoriť o skladovej dostupnosti. V skladovej dostupnosti si viete zobraziť, aké dĺžky máme skladom. Či už v Čechách alebo v Nemecku, e-shop nevie rozdeliť tieto dva údaje, či to je v Nemecku alebo v Čechách. Dôležité je do 8 dní to, čo sa tam zobrazí, vieme dodať. Napríklad pozrieme si materiál, ktorý už tu mám predefinovaný. Je to Elflex Classic 110, 3x05. A vidíme, že skladom ho máme pomerne dosť. Je tam veľa kilometrov. Máte tu koľkokrát, akú dĺžku máme skladom, čiže viete aj, z akej dĺžky si viete tú svoju dĺžku vyskladať. Ak chcete napríklad 3500 metrov z tohto káblu, tak do e-shopu zadáte 3x1000 a 1x500. A máte 3500 metrov, respektíve môžete to vyskladať aj z 2x200 plus 100, ako vám je lepšie.
táto skladová dostupnosť vám to zobrazí. Pokiaľ by ste našli nie vašu dĺžku, ktorú chcete, sú tam kratšie a nechcete to objednať a chcete zistiť, že kedy budeme mať napríklad dlhšie dĺžky alebo kedy bude naskladnenie produktu najbližšie, tak si zobrazíte s príjmem ten materiál a zoradíte si to, kliknete na dátum, zoradíte si to podľa dátumu, aby ste na začiatku videli budúcnosť. A toto je budúcnosť toho produktu. Čiže 4.2. by nám malo prísť, to je dôležité, by nám malo prísť podmieňovací spôsob. Aktuálne, keď niečo nie je skladom, nevieme 100% zaručiť, že ten termín bude dodržaný. Ale pre vašu informáciu, toto je to, čo by sme vám povedali aj my na zákazníckom centre, alebo keď zavoláte svojmu obchodníkovi, tak toto vidí aj on, že najbližšie naskladnenie 4.2. v dĺžkach, v počte dĺžok. Dôležité je tuto spomenúť, že sa jedná o káble a vodiče. Všetko ostatné neukazuje e-shop 100% spoľahlivo. Káble a vodiče, čo sa týka dostupnosti, e-shop ukazuje z pravidla približne na 90% dobre. Vyskytnú sa aj tam prípady, kedy e-shop neukazuje tú dostupnosť dobre, preto si treba vždy sledovať potvrdenie objednávok a potvrdené termíny dodania vždy. Či už objednávam cez e-shop alebo objednávam cez zákaznícke centrum, vždy treba ten termín dodania sledovať. A ak tam bude niečo, čo ste neočakávali, napríklad marec a vy ste očakávali 8 dní, tak niečo je v neporiadku a pomôžeme vám s tým dodatočne. Ja som teda prešiel všetky veci, ktoré som chcel na našej stránke. Marky sa vás spýta otázku. Otázku máte uvedenou na obrazovce a týká se právě toho, co, o čem Tomáš mluvil. A týká se to pouze vlastně přihlášených uživatelů. V případě, že nejste přihlášení do e-shopu, tak vlastně tu záložku skladová dostupnost neuvidíte. Vidí to pouze přihlášení. V případě, jenom mi teďka dejte vědět, jestli ti, co jsou přihlášení, jestli pracujete teďka s e-shopem, samozřejmě není to nutné, ale kdo je přihlášený, jestli tam tu záložku skladová dostupnost vidí. Jestli mi můžete dát nějakou zpětnou vazbu do chatu, Anna, tady paní Hanzelová odpovídá, ano, vidím, tak to je super. V případě, že i vy, co jste přihlášení a tu záložku tam nevidíte, tak nemáte oprávnění ji vidět a my vám je musíme dodatečně přidat. Takže jestli se vám to stane, že se přihlásíte, tady tuhle záložku tam neuvidíte, tak nám prosím dejte vědět a my vám to oprávnění přidáme. Je to z toho důvodu, že jsme chtěli nejdřív vysvětlit, jak se ta záložka používá, než aby jsme ji hromadně dali do trhu. Takže jsme rádi, že jste se přihlásili, jestli ji budete využívat, určitě nám dejte vědět a rádi vám to oprávnění k tomu přidáme. Super. Tady, myslím, byl dotaz od pana Slemenského, který si myslím, že jsem tímto teďka zodpověděla. To byl dotaz v chatu. Takže jestli je to jasné, nebo jestli pan Slemenský bude ještě něco potřebovat dovysvětlit, tak se klidně ozvěte. Ale je to z toho důvodu, že kdo je přihlášený, že nemá oprávnění tu záložku tam vidět a přidáme to. Tak panu Adamíkovi taky přidáme. Tak děkuju moc krát za chat, klidně pište, protože my to budeme zpětně vyhodnocovat a dotazy doplňovat, zodpovídat, posílat odpovědi. My si teda ještě zopakujeme, co jsme viděli na naší stránce a na našem portáli online MyLab, alebo po česky Můj lab po slovensky. A videli sme, že ten náš e-shop funguje, alebo ten náš portál funguje 24/7. Je neúnavný. Bohužiaľ, my si nevieme dovoliť takýto komfort robiť pre vás 24/7. E-shop to ale zvládne a to je aj dôvod, prečo ten e-shop sa bude len rozvíjať. Čím skôr sa naši zákazníci naučia na tej stránke pohybovať a budú zaregistrovaní na našom portáli, tak tým rýchlejšie budú mať k dispozícii všetky údaje. Viete si
viete mať prístup k vašim objednávkám cez históriu objednávok, viete si pozrieť ich stav, viete napríklad objednávať podľa vašich interných materiálových čísel a máte k dispozícii dostupnosť, ako sme sa už dozvedeli v stav skladu. Ak to budete mať otvorené, tak budete vedieť si pozrieť, čo máme skladom, kedy nám to príde, všetky informácie, ktoré by sme vám aj my povedali po telefóne alebo cez e-mail. A dôležité je, že máte prístup ku všetkým dokumentom. Cenové ponuky, objednávky, dodacie listy, faktúry, všetko v jednom portáli. K tomu vám ponúkame ešte dopravu zdarma. Aktuálne na e-shope 2% dodatočnú zľavu a je tam ešte teda ten menší poplatok za strih. To všetko v jednom balíku. A povieme si v skratke, na čo si treba dávať pozor. A teda spoľahlivá dostupnosť na káble a vodiče. A nákupný koš zobrazuje len bázovú cenu. To som už spomínal, že v katalógovom liste produktu alebo v prvom kroku nákupný koš pri kábloch vám zobrazuje len bázovú cenu. A treba ísť do tretieho kroku. A cenová ponuka. A viete teda, ak vám kábel ukazuje e-shop nedostupný, treba si aj pozrieť, že akú štandardnú dĺžku ten e-shop zadal. Niekedy máme pri materiáloch najmenšiu štandardnú dĺžku, napríklad 500 metrov. Ten e-shop vám to hneď ponúkne, tých 500 metrov. Pokiaľ ale si zmeníte v nákupnom košiku dĺžku na 50, je možné, že vám to skočí oranžové a už tých 50 metrov viete, že máme a viete to objednať. Materiály musia byť zadávané s nulami, to znamená, ak vám náhodou Excel vymaže nuly na začiatku, e-shop vám to neprečíta. S týmto vám vieme pomôcť, vieme vám pomôcť tie nuly dohrať a vy si to viete naimportovať správne aj s nulami do svojich vlastných systémov. Dá sa to spraviť napríklad aj tak, aby ten Excel nuly nevymazával, že tam dáme na začiatku apostrof. To znamená čiarka, apostrof a potom 0,0 a e-shop už potom to berie ako text a nevymazáva nuly. Správna mena sa zobrazuje len po prihlásení. Ja teda prejdem z e-shopu a z nášho online portálu na vyhľadávače a konkrétne na vyhľadávač káblov. Budeme sa baviť o hlavných rozmieroch kábelu, o vlastnostiach káblu, o certifikácii, o menovitom napätí a ešte o záložke kľúčová slova. Toto je 5 vecí, ktoré zákazník si bude pozerať aj v budúcnosti a musí brať do úvahy, aby si našiel alternatívu k nedostupnému materiálu. Náš vyhľadávač nájdete pod produktami vyhľadávače a konfigurátory a prejdete do vyhľadávača káblov. Ja sa teraz prekliknem do vyhľadávača káblov. Vidíme, ako vyzerá. Je to živé, dá sa s tým hrať, dá sa skrývať a otvárať polička, čo je super. A pôsobí to antistresovo a okrem toho ešte si viete vytipovať aj náhradu nejakého káblu, ktorý teraz napríklad si zadám. Ja si zadám základný kábel náš Geoflex Classic 110, ktorý by mal byť nedostupný. Ak by sme pozreli na náš e-shop, máme nákupný koš. Chvíľku to bude trvať, pár sekúnd, ale nahrá sa nám. Máme tam 11 položiek.
E-shopu sa nejako nechce. Predpokladám, že do pár sekúnd to prebehne. Necháme e-shop pracovať a ja sa prekliknem ešte raz do vyhľadávača káblov a budeme hľadať teda alternatívu za nedostupný materiál Flex Classic 110 7G05 z názvu vieme vyčítať, že má 7 žil. G znamená, že v tých 7 žilách je aj jedna zeleno-žltá žila. 0,5 je prierez káblu. Pri vyhľadávači káblov treba mať určitú znalosť produktov LAPu. Je nutné sa s tým samozrejme naučiť pracovať, vžiť a vyhľadávať v ňom tie alternatívy. Nie je to tak, že by zákazník vedel za pár sekúnd. Tie základné káble samozrejme by si vedel nájsť. Ale každopádne určite vám s tým veľmi radi pomôžeme. To, na koho sa obrátiť, aby vám vysvetlil obširnejšie tento vyhľadávač káblov, to sú key account manažeri, to sú technickí poradcovia, ako som napríklad ja, alebo kolegovia, ktorí pracujú v Českej republike, tí vám vedia spraviť obširnejšie školenie, čo sa týka vyhľadávania našich materiálov. Teraz stačí nám, že vyhľadávame 7-žilový kábel o priereze 0,5 a so zelenou žltou žilou. Preklikneme sa do vyhľadávača káblov. Dáme hlavný rozmier kábelu. Vieme, že má 7 žil. Už z vizuálu, keď sa pozrieme na to, čo vyhľadávame, vieme, že má 0,5 prierez. A pod vlastnosti vieme zaškrtnúť ešte aj, že hľadáme s ochranným vodičem. To znamená, že hľadáme G káble, nie krát. Tu vidíme, že je hneď na začiatku kábel krát. A X-ko, to X-ko znamená, že ten kábel nemá zelenú žltú žilu. My to chceme odstrániť a odstraníme to s ochranným vodičem. A už nám tu píše len G. Zoradíme si podľa ceny ten kábel, respektíve to vyhľadávanie. Ja sa ešte prekliknem a vymažem si nákupný koš, aby som nemal problém potom s časom práce v nákupnom koši. Ak tam je čím viac materiálov, tak tým dlhšie trvá to nahrávanie. Aktuálne nám vyhľadávač zobrazil káble podľa ceny. Všetky káble, ktoré majú dimenziu 7G05. Hľadáme netienený kábel. Ak by sme chceli zistiť od vizuálne odľúčiť tienené a netienené káble, je to jednoduché. Všetko, čo má CY alebo CP, vidíte tam C ako Cyril, to je znak, že ten kábel je tienený. Ak C-čko v názve nebudete vidieť, tak ten kábel je s vysokou pravdepodobnosťou netienený. Aktuálne teda hľadáme netienený kábel, ktorý máme tu. Vidíme, že C-čko sa tu nenachádza, to znamená, že hľadáme netienený kábel a pridáme si do košíka napríklad 108 od začiatku. Tu vidíme, že je CY, ten si tam nepridáme. Pridáme si napríklad ešte jeden. A tu vidíme takisto CY, nepridáme si ho, lebo hľadáme netienený. Pečko napríklad si tam ešte dáme, čiže zadali sme si 4 káble. V pravom hornom rohu sa preklikneme do nákupného koša. A už máme pekne zoradené v nákupnom koši materiál od najlacnejšieho po najdrahší a berieme prvý, ktorý je najlacnejší skladom. To znamená Flex Smart 108, ktorý nám bude slúžiť ako náhrada za nedostupný kábel.
Je to teda veľká výhoda a vieme si potom na základe skladovej dostupnosti, ktorú už vidíme napríklad tu, zadať ten kábel do skladovej dostupnosti a zistiť, aké dĺžky máme skladom. Napríklad z tejto alternatívy. Zadáme si ešte vzhľadom na krátkosť času, pozerám, že 43, slúbil som vám 40 minút približne, maximálne, tak zadám ešte vyhľadávanie jedného káblu. A to je Alflex Chain 809 4G 1,5. Vidíme, že teda hľadáme 4 žily, hľadáme 1,5 prierez a hľadáme vysokoflexibilný kábel. Chain znamená reťaz, teda kábel je určený do stáleho pohybu. A pozrieme do nákupného koša. Odporúčam si vždy vyhľadávač káblov zatvoriť a otvoriť na novo, aby sa nám tam nezabudol nejaký filter, ktorý potom nám bude robiť šarapatu. Ja si vždy vyhľadávač káblov zatvorím a otvorím si ho na novo. V tomto prípade sme hľadali jednoduchý kábel, čiže tých filtrov nebolo veľa. Zopakujeme si počet žil 4. Prierez 1,5. Vo vlastnostiach označíme s ochranným vodičem, pretože hľadáme G, 4G 1,5 a označíme si ešte trvalé pohyblivé použitie. Pokiaľ berieme v úvahu ešte aj certifikáciu, kábel Flex Chain je certifikovaný, má UL certifikáciu. Ukážem teda, kde tú certifikáciu nájdeme, od certifikace a zaklikneme ULCSA, pretože hľadáme kábel, ktorý má aj certifikáciu pre Kanadu alebo Ameriku. A teraz nám e-shop filtruje všetky materiály, ktoré by boli ako alternatíva k nášmu káblu a vieme si ich popridávať do košíka. Zase opticky odfiltrujeme tienené káble. A napríklad zložené káble. Vidíme, že tu je ešte 2x1,5. My chceme čistú 4G 1,5. Takže tu je CP. To takisto nie je naša náhrada. CY takisto nie. Ale už 4G 1,5 čistá 891 je. A takisto napríklad 855 nemá C-čko, 4G 1,5 môžeme si zadať do košíka. Preklikneme sa do nákupného koša. A piaty produkt je vysokoflexibilný kábel, ktorý je najlacnejší a prvý dostupný. To znamená, máme náhradu a vieme si teď skladovú dostupnosť kopírovaním výrobného čísla našeho, pozrieť, koľko ho máme skladom. A takisto aj objednať. A vieme si ho veľmi rýchlo zabezpečiť. To je dôležité v dnešnej dobe reagovať rýchlo. Tie zásoby sa miňajú pomerne rýchlo s tým, že ten sklad v Stuttgarte napríklad funguje pre celý svet. Takže nie je to len napríklad Európa, ale vie si tam objednať aj niekto iný mimo Európy. To je na dnes všetko. Ja sa teda s vami lúčim, kolegyňa Marky. Ja sa taky lúčim. Som veľmi radi, že ste si na nás našli čas. Je tá, napríklad ten vyhľadávač káblov je téma na dlhšie. Vždy určite, ak považujete to za užitočný nástroj, kontaktujte svojho technického poradcu. Nás je viac a určite veľmi rád na Slovensku pomôžem ja a v Čechách kolegovia.
anebo volejte na zákaznické centrum, nebo můžete využít náš infomail, kde ty dotazy my potom rozstřídíme podle charakteru a budeme se snažit zodpovědět co nejdřív. Takže nebojte se, volejte, všechno dopřesníme, jestli vás napadnou další dotazy ke školení, k jakémukoliv tématu ze dnešního dne, tak budeme rádi, když co nejdřív se spojíme a dořešíme to, doplníme to, aby jsme mohli tady tuhle funkci toho webu využívat všichni. Ďakujem vám pekne za pozornosť a pekný deň ešte. Dobrou chuť k obědu. Naschledanou. Naschledanou.